ja som skončil túto kúsok dolu, že divadelnú fakultu VŠMU. Tým sa moc nechválite ľuďom. A ešte k tomu, my sme mali taký vtip po škole behal, že aký je rozdiel medzi pizzou a divadelným umelcom. Pizza dokáže nasytiť 4-člennú rodinu. No a, ale nemôžem. Necháme, dojde, pomalšie, dobre. Sú takí, čo si nosia domov humor. Počkáme. Ale nemôžem zase iba prúdiť na moju školu, lebo dala mi moja vysoká škola do života predsa len aj niečo dobré, hej, a teda vždycky predtým, ako idem vysúložiť babu, tak jej hovorím, moja, ak sa dneska chystáš zahrať orgazmus, tak sa snaž, ja som vyštudovaný divadelný kritik. Padlo tu dnes veľa tém, ku ktorým mám čo povedať. Maťo Adam hneď začínal, že kto tu má niečo o deplu, tak som dvihol ruku. Mám, dôvod prečo ho mám je veľmi jednoduchý. Keď sa na mňa pozriete, je vám jasné, že ja babi nebalím na to, ako vyzerám. Ja musím baliť babi na to, že mám peniaze. A ako jeden z dobrých nápadov mi prišlo kúpiť si iPhone, hej, že ukážem teda. Tak som si ho normálne objednal, hej, odol tu. Bol som si ho vyzdvihnúť v Eurovej. Prídem na tú pobočku, tam miliarda ľudí. Pôjdem dnu som pochopil, že môj operátor má kyslík akurát tak v názve. Naprdené mali statočne. Ale hovorím, dobre, počkám, predsa len iPhone. Tak som počkal. Dostal som sa konečne na rad, taká pekná baba si ma vyzdvihla, hej, všetko malá, krásnučka. Usmievala sa na mňa celý čas, že môj O2 guru. Hovorím, boha, s tebou by som si vedel predstaviť pár yoga polvoch. Ale tak akože úplne, že normálne taká bola ku mne milá, ja nezvyknutý. Hovorím, boha, čo som dneska dobre učesaný, alebo čo? Až potom som pochopil, keď som podpisoval zmluvu, že ja som vlastne už pri objednávke musel do takej kolónky uviesť výšku môjho mesačného príjmu. A kupujem si iPhone. A vtedy mi tak hlavou prebehlo, ty vyjebaná zlatokópka. Ale hovorím si, OK, funguje, nie? iPhone, budú ženy. Už ho mám 3 týždne. Ešte nič. Asi je pokazený, boha, ale... Dám tomu ešte týždeň, idem reklamovať. Potom, lebo ja už som v tom veku, že kedy by som chcel a momentálne dokonca ešte v takej fáze, že to nastane v živote každého človeka, taká fáza, že všetci, boha, ale prísam Bohu, že všetci vaši kamaráti začnú rodiť. Teda nie kamaráti, kamarátky. Alebo priateľky kamarátov. No čo vám budem vysvetľovať, však viete, nie? Kvietoček, včelička, potom trošku jebačky a už sa to rodí, hej? A to je peklo, lebo mne teraz fakt, že rodia všetci, mne sa už bežne stáva také, že ja idem na párty ku kamarátovi na byt, že poď opijeme sa, prídem a tam je viac detí jak alkoholikov. Ešte sa aj vypije viac je materského mlieka jak rumu. A neviem, ja ako človek s mojou veľkosťou mám trošku problém sa na takej akcii nadrvať, aby som niekomu nezašlapol potomka. A 2 hodiny človek nepočúva nič iné, len nechaj, no, nesmieš, prestaň, nerob, no keby som chcel toto počúvať, idem na rande do piči. Mňa sa teraz, hrozná vec, nám teraz v robote otehotnelo, že celé HR oddelenie. Ale kompletne, že celé. Ja tomu rozumiem, však oni to majú aj v názve, aj v popise práce HR, Human Resources, hej. Tak akože zastrešujú to. A u nás jablonky z HR, my ich voláme jablonky s kolegami, bo sa všetky chystajú rodiť na jeseň. No, jablonky z HR môžete tlieskať, pohode. A jablonky z HR nám už šíria po firme takú všeobecnú paniku, hej. Ja už mám prísam Bohu pocit, že v tom kancli sa to semeno šíri klimatizáciou. Už normálne už pozerám, že kolegyne ostatné to berú takým väčším oblúkom okolo toho kancla, že by sa náhodou dačo na nich nenalepilo. Ja už do toho kancla ani nechodím, lebo viem, že keď ich hľadám, tak už všetky na kuchynke. V kuse dačo žerú, v kuse. Aj minule prídem, a to už na kuchynke Peťa dačo dlabe, ne? Hovorím jej, zas žereš! Ja musím, ja mám teraz 2 žalúdky. Hovorím, to je dobre moja, hlavne mi pošli tú prezentáciu, čo si mi už ráno slúbila. Jasné, toto dojem a hneď ti to pošlem.
za ňou prídem o 3 hodiny. Hovorím, čo je moja hejta, nemám prezentáciu. Ja som zabudla. Hovorím, hej, takže 2 mozgy teda nemáš, ne? V tom momente som si uvedomil, akú chybu som spravil. Skúste toto povedať tehotnej žene, hej? Z ktorého hormóny trepú každú minútu inak. Hneď išla do mňa. Jasné, to ste vy chlapi, vy o tom vôbec nič neviete, vás zaujíma len ten sex na začiatku, myslíte na to každé 3 sekundy a tu som ju zastavil. Hovorím, moment moja, počkaj, jak? Jak každé 3 sekundy? Nie je to málo? Tak som sa tak zamyslel, hej, a započúval som, že na čo ja vlastne myslím na tie ďalšie 2 sekundy. A potom som si uvedomil, že ja mám v hlave vlastne taký valčík, že sex 2, 3, sex 2. Ja som rád, že sa národ množí, že sa národ rozrastá, že bude mať to robiť na môj dôchodok. Ja to poviem, každý prešiel, hej, tou dierou na tento svet. Aj mne sa to stalo. A keďže to bolo v roku 1987 a narodil som sa tak trošku mimo plán ako 3. dieťa z 2, tak mama mi hovorí, že som vlastne taká ich malá černobylská nehoda. No, skrátka v tom čase nedošlo k úniku iba v reaktore, hej. Ale ja mám s mojou mamou veľmi dobrý vzťah, akože, pozrite, mama to je človek, ktorý vás dokáže vytočiť niekoľkými kratučkými, veľmi jednoduchými otázkami. A začína to už v detstve. Poznáte to, hej, prídete domov zo školy, hodíte tašku do kuta a už to ide mama, hej, z prvej, jak na tenise. Čau, čo bolo v škole? A vy chcete dostať obed. Tak volíte diplomatickú odpoveď. Nič. Jak nič? To vás neskúšajú? Kontra. Jak ne? Včera som 3 beďky doniesol. Mama je človek, ktorý vám na všetko dokáže dať veľmi reálne argumenty, prečo sa to nedá. Mama, môžem ísť na chatu? Nie. Mama, ale keď všetci moji kamaráti idú. A keď všetci tvoji kamaráti skočia z mosta, aj ty skočíš? Pre Krista, mama. Jasné, že skočím, lebo ja mám normálnych kamarátov. A keď takto z nich skače z mosta, tak má na to asi kurva dobrý dôvod. Ja neviem, možno ten most horí, alebo čo, ja neriešim, skáčem, hej. A to už som bol v ťažkej fáze vzdoru, keď som sa toto odvážil povedať svojej matke. Viete, ako som trpel, kým som dospel do veku a mohol máme povedať, Krista, prestaň mi žehriť rifle na puky. Všetok, ale absolútne všetok, veškerý pokrok na tejto planéte sa odohral vďaka matkám. Keby boli iba otcovia, my všetci dodnes bývame v jaskyni. Lebo otcom by stačilo len tak sedieť okolo ohňa a pozerať do plameňov. To bolo ešte predtým, ako vy našli televízor. Ale matka nie. Matka furt musí niečo vymýšľať, hej? Ináč boha televízor, hej? To sa tiež hovorí, že televízor to je mužská záležitosť, že chlap je pán ovládača, to je vyslovená sprostosť. Uvedomte si, že televízor je niečo, čo stojí v centre pozornosti domu a vyžaruje to teplo a svetlo. Čo matkám inštinktívne pripomína oheň, takže majú potrebu ho udržiavať. Presne preto ide Krista, ten televízor od rána do večera, aj keď ho nikto nepozerá a nič tam nedávajú. Ale keď už si sadnete, strážkyňa potrebuje mať prehľad. Poznáte to, pozeráte nejaký film a uprostred tej najnapínavejšej scény príde mama. Čo to dávajú? A vy nechcete vyvolávať rodinný konflikt. Tak volíte diplomatickú odpoveď. Film. A aký? Jumanji. A to je o čom? O takej hre. A ten tam prečo teraz uteká? Krista, mama! A po 15 minútach z prostých otázok a dodrbanom filme vám povie, jaj, to som už videla. Mama je človek, ktorý nepochopil napríklad základné veci, ako to, že mobilný telefón sa preto volá mobilný telefón, lebo je do piči mobilný. Po
Poznáte to? Mama Krista, kde máš mobil? 2 hodiny sa ti snažím dovolať. Mobil? Doma. Alebo iný príklad. Prídete za mamou s jej zvoniacim mobilným telefónom. Hovorí, mama, zvoní ti mobil. A kto volá? Babka. A čo chce? Krista, mama. Potom sú veci, ktoré mama že vôbec nerozumie. To sú napríklad zákony fyziky. To mama si myslí, že architekti rovno tak dom navrhli, že keď na vás rozpráva, tak vy ju počujete. A to je jedno, že je 4 izby vedľa. Ale ja už mám pravidlo, keď ju nevidím, tak jej neodpovedám. Ďakujem. Mama je človek, ktorý vždy furt presne vie, kde má čo odložené. Gabo, donesieš mi prosím ťa okuliare? Hovorím, jasne, není problém. Kde ich máš? Tam. Kde tam? Však tam! Krista! Mne to pripomína ten vtip, ako nastúpi nadrbaný chlapík do taxíku a hovorí taxikárovi domov! A taxikár na ňo pozera, že prosím vás, a mohli by ste to trošku bližšie špecifikovať? Obývačka! A viete, čo to bolo akože v pohode? Bývali sme v trojizbovom byte, to nebol taký prúser na isto mamine tam. Ale viete, čo je to na isto mamine tam, odkedy máme dvojposchodový dom? To mi ináč mama povedala, aby som povedal, že máme dvojposchodový dom. Že vraj by sa na to dala chytiť nejaká nevesta. Ja mám 28, no čo vám budem hovoriť? Mama už chce. Aj minule sa ma pýtala, že Gabo, a ty chystáš svadbu? Hovorím, hej. Hej, a kedy? Hovorím, ja neviem, však uvidíme. Ale takú nejakú peknú, takú vieš, že normálne na lúke, prasa zabijeme, na rož napichneme, ugrilujeme, guláš navaríme, buchty napečieme, cukrom posypeme, cigán zahrada čo na husliach. A mama hovorí, pekné, len aby nepršalo. A do toho môj otec hovorí, táto najlepšie v januári. Ďakujem veľmi pekne.